Čaute ľudia, vítam vás v nového videa, kde spojíme 10 faktov animatronikovi s názvom Wither Chica. Nebudem hovoriť, kto to je, vyhľadajte si ho len kvôli, asi logicky ju vidíte. Vyhľadajte si ju, lebo ja sa zase zakecám a to video bude celkom dlhé. Mám približne 4 a 5 minúty, takže poďme na prvý fakt. Wither Chica je vysoká 203 až 218 cm a váži 156 kg. Druhý fakt. Jej čelusť je natrvalo vyklbená a zasieknutá v otvorenej polohe. Tiež tým pádom, keď má vyklbenú a zaseknutú čelusť, jej to odhaduje zuby endoskeletonu. Tretí fakt. Vo FNAF 2 je Wither Chica jedinou Wither verziou, ktorá sa nikdy neobjaví v hlavnej chodbe. Ide radšej pravou ventiláciou. Štvrtý fakt. Na rozdiel od prvej hry, Wither Chica nemá ruky. Z jej ramien, ktoré sú stále rozpažené, trčia len drôty a súčiastky. Neviem, či som jediný, alebo som vážne slepý, ale ja som nikdy tie drôty a súčiastky nevidel. Pri strihaní sa na to pozriem. Piatý fakt. Jediný moment, kedy Wither Chicu môžete vidieť v inej polohe, ako je T póza, takže rozpažené ruky, je v pravej ventilácii. Tam není v polohe T, lebo by som logicky nezmestila, ale má ruky pred sebou a tak sa šplhá. Šiestý fakt. V UCN, takže Ultimate Custom Night, znie jej hlas ako idúci vlak. Nebudem sem dávať ten zvuk, môžete si to vyhľadať. YouTube Wither Chica Voice Lines. 7. fakt. Wither Chica je jediná Chica v sérii 1 až 6, čo nemá cupcakea. Lebo cupcake je dosť dôležitý spoločník každej Chicky, no táto tu cupcake nemá. Dobre, poďme na 8. fakt. V UCN, takže Ultimate Custom Night, má Wither Chica schopnosť. Ak sa dostane ako dverám ventky, zasekne sa v nich. To na zvyšok noci zablokuje cestu všetkým animatronikom, okrem animatronika s názvom Mangle. O ňom bude samostatné video. 9. fakt. Wither Chica nemá obočie ani očné viečka. To jej dodáva stále vyplašený pohľad. Ste si to mohli niekedy všimnúť, ale nemá obočie. Takže dôkaz, že Wither Chica není Chica z prvej hry. A 10. fakt. Fanúšikovia si všimli, že na jej endozuboch sú červené škvrny. Či ide o hrzu alebo o niečo horšie, zostáva predmetom diskusí. Nikto to nevie, ani ja to neviem, ale tie červené škvrny tam fakt sú a keby som to mal povedať iným slovom, tak poviem takto. Červená tekutinka v tele. Tak toto je koniec videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Mali sme sem 10 faktov, čo sa dávam stále. A ja sa s vami na dnešok lúčim a zatiaľ čau.